Noctor, alebo technologicky sú obidve rovnaké, len iný výrobca trošku ináč to vyzerá. Tabula ešte musí byť pripojená k notebooku USB káblom. Bez toho potom nefunguje vlastne ten dotyk. Dobre, jednoducho ukážem. Sú tri otázky časté. Prvá je, čo je ako ľavé tlačidlo, druhá ako práve a tretia, ako budem písať. Ľavé tlačidlo, jednoduchý ťuk. Mám teraz označené, ako keď si myšou alebo touchpadom označené. Pravé tlačidlo, napríklad vlastnosti plochy, stlačím, alebo teda dotknem sa, podržím. Tento krúžok mi evokuje pravé tlačidlo a už som sa dostal do možnosti napríklad nastavenia plochy a tak ďalej. Vidíš tu. To je klávesnica. Takto si ju viete vytiahnuť. Keď ju zavrete, ale jeden z problémov, ktorý je, ak stojíte blízko a máte rozohlaté oblečenie, tak to môže trošku ovplyvniť na to ovládanie. Takže znovu, tú klávesnicu takto si ju môžem povytiahnuť a takto ju vyženiem von. Dobre? Pretože kalibrácia teraz je vykonaná. Software Active Inspire, ktorý prináleží k tabuli Promethean, tak ten už podporuje samozrejme potom aj písanie dvomi prstami, dvomi perami. K tabuli sú dodávané aj také ako keby pera, ale je to len proste palička, ktorá vyzerá ako pero. V tento moment tam môžem vložiť tú licenciu, ktorá je nalepená na tej tabuli. Vložím to sem, vypíšem, dám kúpiť teraz, dovidenia, alebo si to spustím ako v nejakej trial verzii. Ak to chcem vyskúšať, prezentácie, viem tu kresliť, teraz to len dám si fixku, áno, a môžem ísť jedným prstom, teraz môžem dva, súbežne, ale už tri má problém. Aký rozdiel je v kalibrácii? Obidve veci sa ale spúšťajú rovnako. V tejto tabuli slúži teda software Active Inspire, v tejto tabuli slúži software Flowworks. Obidva programy sú už nainštalované na tom notebooku, netreba nič doinštalovať. Pre program Flowworks nie je potrebné vkladať žiadne licenčné údaje, tak ako v tomto prípade. Preto ani na tej tabuli nenájdete žiadne licenčné nálepky. Sériové číslo tabule je tu, umiestnené na tejto tabuli, by malo byť zozadu. Čo nie je úplne šťastné, ale snáď ho nebude treba, že tej tabuli nebudú kaziť. Po prvom pripojení vyhodí hlášku, že sa niečo inštaluje, chvíľu to trvá. A keď to dobehne, tak môže sa tá tabula použiť úplne rovnako ako tá tabula predtým. Lebo to nie je o ovládaní tabule, je to o ovládaní operačného systému. Jediný rozdiel je, čím to ovládam. V tomto prípade to ovládam prstom cez tú tabulu a nie myšou, nie touchpadom. To je jediný rozdiel. Takže to nie je vôbec o tom, že mám interaktnú tabulu, ako sa to ovláda. Ak vie niekto robiť vo Windowse, vie robiť aj s týmto. Pobehne to všetky tie. Treba si akurát dávať možno pozor na to, že keď človek pri tom robí a je príliš blízko tej tabule, tak môže nastávať tá situácia, že košelou alebo nejakou inou časťou tela môže si potom ovplyvniť na to ovládanie. Funguje to na základe infračervených diód, ktoré sú po okrajoch. To je to isté ako diaľkové ovládanie k televízoru. Prvý je Planéta vedomostí, druhý je Tool.sk, tretí je Škola na dotyk a štvrtý je Digiškola. To sú len vlastne odkazy na webové stránky. Ak by som mal pripojený na internet, tak sa mi otvorí vlastne tá stránka a môžem na nej pracovať. To záleží od rýchlosti, to je zrovna zákaznícka časť prístupu, takže trošku pomalšia. Rôzne tie flashové animácie si tam už potom môžu spustiť. Tu je ovládanie zvuku. Planéta vedomostí. Tablet má 3 tlačítka. Planéta vedomostí je Zapnúť, vypnúť, zvuk hore a zvuk dole, nič viac. To lepšie môže ovládať a v podstate už sa môžem pohybovať, že si vyberiem nejaký ten, ja neviem, ten obsah, pustím, môžem pracovať. Dobre, toto je z pohľadu ovládania, z pohľadu technológií. Môže sa to
rozhasiť nejakým spôsobom do stavu, kedy to z pohľadu softvéru nemusí byť úplne funkčné. Štandardné možnosti nastavení, rovnako ako na Androide, umožňujú to, že viete si to reinštalovať do pôvodného znenia, zálohovať a vynulovať, obnoviť údaj od výrobcu, resetovať zariadenie, vymazať všetko a znovu sa ten tablet celý resetne takisto ako notebook v rámci aj vrátane teda flash playeru, všetkých týchto odkazov, digiškola a neviem čo všetko tam bolo, týchto pár vecí. Áno, takže nemusíte sa báť, že tým refreshom toho operačného systému v tom tablete prídete o tie nastavenia, ktoré tam sú.